pričom po 12 rokoch túto zdevastovali túto krajinu. Nie za 3 roky Fico, teda Matovič so Sulíkom, to by nestihli. Ale za tých 12 rokov a ukázalo sa v tej kríze, že aká je, v akom je stave táto krajina. No skrátka, jediný, kto spĺňa základné podmienky, je Korčok. Hanbím sa za to, že žijem v krajine, kde politici delia ľudí podľa toho, ako sú sexuálne orientovaní. Prečítaj z 1000 exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hosťom je herec a bývalý politik, pán Milan Kňažko. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kňažko, už ste podpísali petíciu za odstúpenie ministerky Šimkovičovej. 150 000 ľudí sa podpísalo. Ste medzi nimi? Nepodpísal, ale veľmi rád ju podpíšem. Musím sa pozrieť, ako sa k nej dostať. Asi si to musím vygooglovať a nejako cez internet. Áno, asi áno. Urobím to, ako som jednoznačne na strane tých, ktorí to podpísali. O to. Prečo? No pretože, by som povedal, to je tá viditeľná časť tohto obrovského ľadovca, tohto zlého vtipu celej tejto štvrtej mafiánskej Pellegriniho vlády. No a to je, ona tak najviac trčí z tej vody, viete, pretože to už kričí do neba, že je tam nekompetencia, totálna dezorientovanosť. Dobre, ale nie je to prvý ani posledný krát, keď sme mali osobu, teda, ktorá sa nepohybovala dovtedy nejako v kultúrnej obci, ktorá možno nemá takéto vzdelanie, ktorá sa tomu nerozumie, kultúra tým trpela stále. Tak prečo práve na túto ministerku je dávaný taký tlak? No, možno, že preto, že medzi tým už predsa len sme sa mohli dostať trošku ďalej. Nehovorím, že sme sa dostali, zrejme nie. Tak o to viac je to šokujúce. Mali sme tam, nejdem ich menovať, nechcem byť osobný, kto tam bol na kultúre, alebo vôbec aj v iných funkciách vládnych, že to bolo veľmi nepríjemné, nečakané prekvapenie a absolútna nemiestnosť, že takýto človek mohol zastávať vôbec ústavnú funkciu, ale to sa deje často u nás, ano. To máme desiatky takýchto. Ona sa blísla na začiatku výrokom, teda, že kultúra by nemala byť nejakým spôsobom zmiešaná, ale iba tá slovenská. No. Tak vysvetlite nám to trošku. Tak máme zmiešanú slovenskú. Pozvite si. Čo má robiť ten hrdý vlastenec? Pozvite si, pani Šimkovičovu, nech vám to vysvetli, ako sa to mieša. Ale môžem vám povedať, ako by to malo byť. Samozrejme, že kultúra, podobne ako jazyk, to je kultúrny rozmer. A existujú národné kultúry v Európe. Tendencia je prepojenie, respektíve takto podpora a rozvoj odlišnosti kultúr jednotlivých národov, ktoré spolu vytvárajú takú mozaiku európskej kultúry. Ale zdôrazňuje mozaiku. Čiže aj my, ako slovenská kultúra, veľmi správne, že aká iná však slovenská kultúra, veď tu je nejaká kultúra nielen spisovná, hudobná, výtvarná, folklórna a tak ďalej. A ono niečo je viacnárodné a niečo viac prekračuje hranice, hlavne pokiaľ to nepotrebuje bariéry. Tá nie je tam jazyková bariéra, povedzme hudba, áno, výtvarné umenie často prekročí hranice, ale to, že vznikla lokálne tu, na tom obyčajne vidno, pokiaľ je významná svetová. Neexistuje európska alebo svetová kultúra bez toho, aby niekde vznikla v nejakej lokalite a nevznikala ako svetová, vznikala ako lokálna. Tam skôr išlo o to, že vo všeobecnosti, ja teda nie som nejaký znalec tejto oblasti, ale že tá kultúra sa nejakým spôsobom miešala. Mali sme tu rôzne národy, ktoré boli tu rôzne prvky z rôznych kultúr a že ako sa dá povedať, že niečo je proste, ja neviem, idete na juh Španielska a tam máte proste arabské stavby, hej? A keby si oni teraz povedali, že nie, my chceme ale proste španielské, a lebo tak, tam boli proste 600 rokov alebo koľko Arabí, hej? Tak keď to vezmeme takto historicky, tak čo je vlastne, ako sa vyvíjala slovenská kultúra? Slovenská kultúra je, povedzme, v oblasti folklóru, áno, keď si to všimnete, tak je takzvaná pastierska.
kultúra, že tam, kde sú vrcholky hôr a kde sú ovce a kde sú to, tak obyčajne vzniká kultúra stravovania, to znamená síry, ovce, udené síry, to je súčasť kultúry, aj kuchyňa je kultúra však. No a obyčajne aj tie pesničky majú niečo spoločné, tá melodika. No ale teraz to je povedzme na tých vrcholoch hôr, ako sa kultúra prekonáva hranice. Ale potom, keď si vezmete vplyvy práve inonárodné na národnú kultúru, tak keď si všimnete na juhu stredného Slovenska, ako je Novohrad a podobne, tak tam sú síce slovenské pesničky, ale majú tzv. Novouhorskú melodiku. Môžem konkrétne hovoriť Plachtince. Áno, čisto slovenská dedina. No, Hriňová je už niekde úplne inde, tá nie je na hranici, áno. A luteráni a čisto slovenské stredné, luteráni, teda vedíci Československé, dolné Plachtince, už 3-4 km ďalej. Aha, bojme sa o jednom území, okej. Okay. No áno, no lebo to okay, je pri hraniciach, blížime sa k hraniciám, áno. Okay. Je katolícka, stále čistoslovenská. Príbelce, kúsok ďalej, už sa to láme. Ale Čebovce, väčšina Maďarov, ale tie pesničky sú rovnaké. Preto je zaujímavé poznať, že niektoré maďarské, slovenské pesničky, vlastne, majú slovenské slova, ale tzv. Novouhorskú melodiku. Áno, prejavuje sa to typická maďarská čabajská klobása, áno. Ktorý odtiaľ to práve z dolnej zeme, ako z Slovenska, z juhu, Slováci putovali do Maďarska a prišli až do Čaby. A začali robiť klobásu. Bolo ich tam stále väčšina v tom čase, pred 250-280 rokmi. Postupne ich asi milovali Maďari ako milovníci menšín, ale klobása zostala. Dnes je to čabajská klobása, ale keď si zoberiete knihu pred 200 rokov, ako robiť klobásu, ako prasa zabíti, potom meso pomletí, že to tí Slováci vlastne napísali tieto recepty. Niektorí putovali až do Petrovca, keď už hovoríme o týchto inonárodných. A keď si všimnete, že znovu sú slovenské pesničky, ale už majú balkánsku melodiku. Čiže toto je ovplyvňovanie inonárodnej kultúry. To isté Gorali na hranicia hore, alebo na Záhorí, Morava, Slovácko. Okay. Čiže to je na tejto úrovni. Ale hudobní skladatelia, pokiaľ nevychádzajú z národných motívov, ako ja neviem, Janáček v Čechách, alebo Andrašovan u nás, alebo mnohí iní, áno, že to vychádzali z lokálnej štruktúry, z lokálnej bázy, základu, ale sú svetoví. Áno, Dvořák, Smetana, Janáček, nepochybne, sú svetoví, ale sú doma na Morave. Viete, že oni sa zmiešavať, tomuto výrazu ja nerozumiem. Ono sa kultúry sa samozrejme miešajú. Turci pred 400 rokmi vysadili Gaštanový haj v modrom kameni, doteraz je to národná pamiatka. No a tí Turci určite nesadili tam len gaštany. Áno, ale sú tam aj isté prvky geneticko-kultúrne, ktoré zostali a ktorého sme súčasťou. Uhorsko, to sme my. Hangéria, to nie sú Maďari, aj keď si to privlastnili. Podobne ako naši bratia Česi spoločnú zástavu. OK, však ja im to nezazlievam, ale je to tak trošku historický podvod, pretože Maďari tvorili asi niečo viac ako štvrtinu Uhorska. To sme my, Hungarian, to sme my, Uhri, boli, áno. A postupne sa tieto národné kultúry vlastne takýmto spôsobom separovali a vyznačujú sa aj tým, že tieto zvláštnosti sú zaujímavé. Viete, teraz, ja neviem, môžeme spomínať, treba len v kuchyni sa to odzrkadluje, pretože to je tiež, ako som spomenul, čas kultúry, že máte pizzu a špagety a že máte bujabézu francúzsku a že my máme, ja neviem, kapustnicu. A takto postupne, že sú tie rozdiely. A tie vidíme v tvorbe hudobnej, folklórnej, ale nie len, pretože tá častota vážna vychádza, ako som mal, z týchto základov. Fujara napríklad, to máme zapísané dokonca v UNESCO ako pôvodný nástroj. Na to môžeme byť... Prezidenti naši na tom hrali. No dobre, ale to netreba, naopak, ja som na to hrdý, ale nesmieme zostať len pri tom.
Viete, že my máme moderných umelcov, ktorí sa preslávili vo svete. Však či už spomeniem Varhula, alebo no, či... No, to bol práve gej, myslím, rusínskeho pôvodu. No, ale to sme my. To všetko je naša história, to no, dobre, sme ale my. Ale pani ministerka chce predsa zobrať peniaze mimovládkam na všetky LGBT projekty. Čo na to hovoríte? No tak to je absolútne nepriateľné. Takže viete, Andy Warhol by asi nedostal nejaký grant, keby tvoril v dnešnej dobe. Ja si myslím, že toto všetko máme na stole a takzvane to riešime, tento pseudoproblém, pretože nesplňame to základné. Že všetci ľudia, všetci občania musia mať rovnaké práva. A mňa nezaujíma, kto je hetero, kto je gej, kto je katolík, kto je žid, kto je vyšší, menší, tučnejší. Proste to je nezmysel však. A my sa tu bavíme, my sa snažíme rozlišovať, ale to nie je otázka na mňa. Ja to nerozlišujem. Ja s tým nemám problém a považujem, hanbím sa za to, že žijem v krajine, kde politici delia ľudí podľa toho, ako sú sexuálne orientovaní. To je niečo, to je hanebnosť. My musíme mať všetci rovnaké povinnosti, rovnaké práva a nikto dokonca, ja si myslím, aj nemá právo skúmať, že akého ja som zamerania. Ani keď ste prezidentský kandidát? V žiadnom prípade musím, musím to vnímať a presadzovať to, aby sme si naozaj boli rovní vo svojich povinnostiach a právach. Dobre, tak no, ale... To je cel, máme to v ústave. Chodíte do Čiech, no. Michal Horáček, prezidentský kandidát, napríklad zverejnil komplet nejakým spôsobom svoju lekársku správu, keď kandidoval na prezidenta. Nemalo by byť toto ako keby súčasťou toho, že no, o tom prezidentovi proste mal by ten občan vedieť, že takmer všetko? Tu sa dostávame už do trošku inej polohy. Keď je prezident, alebo premiér, alebo minister... On bol kandidát na prezidenta. No, nemá právo mať tajomstvá zdravotného charakteru a nakoniec aj orientácie. Sú asi 3-4 ministri vo francúzskej vláde, ktorí povedali, na začiatku, ja som gej. Napríklad. Tak v poriadku, otázka je, keď to povieš, tak v poriadku, ale čo keby to nepovedal, dajme tomu, bol by tým vydierateľný do budúcna a podobne. Keby povedal, no myslím si, že vo Francúzsku určite nie. No, na Slovensku. Bol by vydierateľný, keby povedal, ja nie som gej, ale je gej. Viete prečo? Že klame. Tak potom nehradšej mlčí o tom a povie, že to je jeho vec a má pravdu tiež, ako ja... Okay. Nespochybňujem. Keď sme už pri tom Česku, tak pani ministerka ešte posielala dopis českému ministrovi kultúry. Myslím, že príležitosti vzniku Československa, alebo neviem. Niečo také. Pôsobilo tak veľmi úsmevne, ale neviem, či to nemalo až obraz nejakej medzinárodnej hanby. Toho sa zbavíme, tejto témy veľmi rýchlo nemala písať. No. A nemala by ani hovoriť. Takže čo k tomu dodať? Takže nemal by žiadny minister písať? Alebo nie, skôr ten obsah bol ona tak... by radšej nemala. Pretože je to proti nej, teda proti tej funkcii, ktorú zastáva, je to v rozpore s tým. Pretože dokazuje, že tam jednoducho nemá čo robiť. To je ten vrchol ľadovca celého tohto konglomerátu mafiánskej Ficovlády. Oni sa opierajú o mandát voličov, ktorí dostali vo voľbách, ako vy hovoríte, že voľby sú naozaj ten moment, ktorý dáva silu a moc tým politikom a tie 4 roky by sme ich mali nechať teda robiť s tou mocou, čo uznajú za vhodné. Ale sú aj názory, že teda mala len 26 000 preferenčných krúžkov a teraz to, 150. Ak dovolíte, nemôžeme ich nechať robiť s mocou to, čo si myslia, to, čo chcú, lebo majú väčšinu. To nie je pravda. Na to nedostali mandát, aby rozoberali právny štát. Nedostali mandát. Oni na povedia, to, že hej, pán Kňažko. Oni povedia, ale, že ich voliči si to žiadajú a že... No, tak poďme na predčasné voľby. To nie je pravda, to je lož. Žiadni voliči si nežiadajú, aby nežili v právnom štáte. A oni ho rozoberajú po kúskoch. Je tu samoamnestia číslo 2. Mečiar mal prvú, pretože bol podozrivý zo zavlečenia prezidentovho syna do zahraničia. Tak ako zastupujúci prezident urobil tzv. Amnestiu. Podľa môjho názoru, a už vtedy to malo byť aj právne zrozumiteľné a jasné, že to bolo zneužitie právomoci verejného činiteľa. Oni, keďže sú podozriví, nie podozriví, dokázateľne, už desiatky ich nominantov a ich samotných, dokonca sú v base, tak teraz potrebujú samoamnestiu číslo 2. To je jasné. Ale keď hovoríte mandát, zoberme si jeden veľmi konkrétny príklad. Kedysi
v roku 92, keď bolo jasné, že ideme rozdeliť Československú republiku, že vzniká Slovenská republika a Česká republika, tak sme pripravovali realizáciu koncepcie zahraničnej politiky Slovenska na základe širokého politického konsenzu a širokej spoločenskej dohody. V základných bodoch táto zahraničná politika a jej koncepcia platí doteraz. To znamená priorita Európska únia, priorita bezpečnostná architektúra NATO, priorita susedia a tak by som mohol pokračovať, aj keď toto je živý proces. A preto hovorím, že toto doteraz nikto tak flagrantným spôsobom neporušoval, ako teraz Fico, predtým trochu Danko, že odrazu krajina, ktorá nás vyhlásila za nepriateľskú, už nepriateľská nie je, už tvrdia, že má mať 4 svetové strany, politika, to si pletú s geografiou, definitívne. To nech si nechajú na zemepis, na doškoľovanie, niekde na základnej škole. My patríme sem, my patríme do Európy, my patríme k NATO a je smutné a nepriateľné, a na to nemá Fico mandát, že nás Európskej únie vysúva už na okraj, a že jediný partner, s kým sa ešte môže rovnocenne rozprávať, je Orbán. No to je absolútne nepriateľné. A keď nekvalifikovaný minister zahraničných vecí, Blanár... Pozor, to by mala byť šťuka medzi kaprami, no, prestarnutými dobre, v zahraničnej politike. Šťuka v akváriu, dobre, tam sa nehodí. Ani kapor do akvária sa nehodí a my sme také akvárium. Držme sa toho. My nie sme široké more, my sme 1% z Európskej únie. No, ale chcem povedať, že celá Európa kompletne, okrem nás a Maďarov, protestovala proti tomu, aby Severná Kórea predávala rakety Rusom. Lebo že vraj potrebujú dôkazy. Pripúšťme, že neexistujú dôkazy. Aj tak sme proti tomu, aby sa niečo také dialo, hádam. O tom nie je najmenších pochyb. Jediný, kto o tom pochybuje, sú pravdepodobne veľmi skorumpovaní Orbán a určite veľmi skorumpovaný Fico. Z celej Európskej únie. A tak tam bolo veľa tých štátov aj svetových, ktorí teda toto nepodporili, ale ak sa bavíme z Európskej únie, tak iba títo dvaja. Veď o tom hovorím. Ale že bolo v celosvetovom kontexte bolo veľa tých štátov. Ale celosvet ma nezaujíma, demokratické štáty ma zaujíma, okay. Európa, Kanada, Austrália, keď už sa bavíme o tom, okay. Takisto jednoznačne, ale Slovensko a Maďarsko na čele s Ficom nie. No tak na toto nemá mandát. On nemá celospoločenský konsenzus na zmenu, takúto zásadnú zmenu zahraničnej politiky a nemá už vôbec ani politický konsenzus širší, viete? Ono nebolo jednoduché presadiť takúto koncepciu, pretože tu boli veľmi silné tendencie v tom 92., aby sme nadviazali na slovenský štát. Plus tu boli silné tendencie udržať unitárnu Čechoslovakistickú republiku vlastne s dominanciou Českej republiky a nevytvoriť autentickú federáciu. Jedno bolo konzervatívna časť VPN, druhá bolo konzervatívna časť KDH. Zoberte si hlasovanie z roku 92 o tom, že či Slovenské národné povstanie má alebo nemá byť štátnym sviatkom. KDH si nepodporili. Budete prekvapení, kto všetko nie, že boli proti. Čo je absurdné. A tí ľudia sa tvária dnes, že háda mali nejaký iný dôvod, ako tendenciu vlastne vytrhnúť Slovensko z tohto demokratického procesu, o ktorom my už, teda čo sme boli aspoň na tribúnach, sme hovorili, chceme vstúpiť do Európy, chceme sa vrátiť do Európy. Myslia s tým samozrejme demokratickú Európu. No a Fico nás vzdialuje míľovými krokmi od tohto cieľa a ja si myslím, že na čase sa spamätať a povedať mu, že na toto nemá mandát. Neobstoja takéto slabomyselné názor, že to je môj názor. Tak to nech si hovorí v krčme niekde, že to je jeho názor, ale ako predseda vlády, ktorý je predsedom vlády občanov tejto krajiny, nemá právo takéto názory šíriť, keď sú v zásadným rozporom koncepcie našej zahraničnej politiky. Na toto nemá jednoznačne mandát a je to veľmi škodlivé a veľké riziko pre túto krajinu Fico a jeho kumpáni. Prečo podľa vás Fico inklinuje k Orbánovi napriek tomu, že on pravidelne spochybňuje svojimi úvahami
územnú integritu Slovenskej republiky? No pretože iného partnera asi nenájde, kto by vytváral istý autokratický typ vládnutia, aký má Orbán, treba povedať. To je asi túžba Fico. Fico túži po moci. Viete, každý izmus vyprodukuje isté archetypy, istých ľudí. Ja si dobre spomínam na mladých komunistov 50. rokov, keď zatýkali môjho otca. Vyzerali presne ako normalizátori v 70. rokoch. A keďže sme sa nevyrovnali s komunizmom, že opäť tá časť servilnej a babráckej časti VPN nominovali do volieb ako volebných lídrov ľudí, proti ktorým sme 4 mesiace predtým stáli, ale či Čalfa a tak ďalej, áno, ostalo to nevyrovnané. Nevyrovnali sme sa s ficizmom. No tak to tu máme znovu. A znovu sú to tie také isté typy ľudí, ktorí síce nezažili komunizmus, ale sú presne takí. A ja ich môžem popísať. Zásoba slov asi 250, áno. Dookola hovorené o budúcnosti, nie minulosť a pre ľudí a vytvoriť niečo a znovu a zmeniť, pričom po 12 rokoch túto zdevastovali túto krajinu. Nie za 3 roky Fico, Matovič so Sulíkom, to by nestihli, ale za tých 12 rokov a ukázalo sa v tej kríze, že aká je, v akom je stave táto krajina. Vidíme to na domovoch pre nápravu týchto detí, ktoré potrebujú resocializovať. Vidíme to na každom kroku v školstve, ktorá je katastrofa, ako Drucker poznamenal. To sa nestalo za 3 roky. Vidíme to v zdravotníctve, kde sa nepostavila. Ale pozor, aj Fico povedal, myslím, že pred pár rokmi, že Slovensko je v ríti. Tak neviem, či myslel, že teda, on to asi chcel povedať, že v rámci teda Matovičovho a Hegerovho vládnutia, ale možno zabudol na celú tú éru predtým. Ale veď to je jeho dielo. Veď nežartujme, áno. To je jeho dielo, ale podarilo sa mu skrátka získať znovu takýmto podvodom a rôznymi informáciami. Oni si ešte okrem toho, viete, tieto izmy majú tú vlastnosť, že vytvoria pocit ohrozenia. Ľudia sa zľaknú, a hlavne tí, ktorí majú ďaleko k maturite a ešte menej, a potrebujú zachrániť. Migranti, zachránim vás. Medvede, ohrozuj. My sme tu na to, aby sme vás zachránili však. A potom príde, no a teraz úvery. My máme Mihale a vidíme, ako s tými úvery. Proste za podvod, za podvodom a zachraňujú teraz. Lebo normálny človek sa zachráni sám, nepotrebuje takýchto podvodníkov, však? Dobre, ale čo sú teda, vy hovoríte tých 250 slov, že tam bola vždy nejaká ideológia, ja si pamätám. Ano. Keď ste mali teda ten monológ o korupcii na Jojke, tak hovoril Milan Lasica teda, že boj proti korupcie, že to je ako boj za mier. Je to ušlachtilé a nikomu to vlastne neublíži. Pozri sa, korupcia je tu, odkedy existujú peniaze a možno ešte odkedy existuje vôbec tovar a nejaký barter. Ide o to, ako ju minimalizovať. Na najvyšších miestach na Slovensku. Tam nie je, lebo to zariadil Kaliňák, tento Copperfield, ktorý nechá zmiznúť Vietnamca. To je neuveriteľné, akí podvodníci sú dnes na zodpovedných miestach. To je proste strašné. No, ale ešte sa vrátim k týmto archetypom. Víte, tak ako vyzerali mladokomunisti, tak vyzerajú mladoficisti a tak vyzerajú mladopelegrinisti. Ľudia, ktorí s kamenou tvárou, s klapkami na očiach, demagogickým spôsobom budú omieľať tých 250 slov a na prvý pohľad to vyzerá ako pravda. Viete, a pritom je to podvod. No, toto sú tieto typy ľudí, lebo každý izmus, každý autoritatívny, autokratický režim vyniesie na povrch práve takýchto ľudí a tí sa teda uplatnia. To je, a toho sme svedkom bohužiaľ aj dnes. K prezidentským voľbám smerujeme. Aha. A otázka je, či vlastne Pellegrini, ktorý je momentálnym favoritom, bude môcť byť ohrozený, lebo podľa tých prieskumov to vyzerá celkom neohrozenie. Pellegrini, ja už som to niekde napísal, možno som to aj u vás hovoril, taký štuplík od smeráckej žumpy. Vždy, keď tam bola diera v tej žumpe,
tak tam dali Pellegriniho, aby to zapchali. Viete? Tak sa stal ministrom školstva, ministrom neviem čoho ešte, potom predseda parlamentu, nakoniec predsedom vlády. A tá diera bola väčšia v tej žumpe, tak vypadol a ďalší 11 s ním, či 10, áno. A teraz sa tvária, že oni nevypadli zo žumpy, ale že padli z neba. Viete? Toto je Pellegrini. A nebyť toho, že ho... Vtedajší prezident, inak nech sa neurazí, politický analfabet Kiska, menoval premiérom ako ikonu slušnosti pod všetkých tých demonstráciách. Tak nebola to úplne ikona, bola to skôr nejaké núdzové riešenie, teda aby odišli Fico s Kaliňákom. Nehovoril či Kiska, že to bola ikona slušnosti. To nemusel hovoriť, ale boli predsa 10-tisícové demonstrácie za slušné Slovensko. Upokojili sa, keď menoval Pellegriniho a tam sa stal ikonom reprezentantom tej slušnosti, ako inak, nie? No, tak ako o tom nemožno pochybovať, že to tak to bolo. Keby nebol býval predsedom vlády vtedy a nemusel byť tak rýchlo, mohol to, ale nechcem to už bližšie rozobrať, stalo sa, to je Pellegrini. Pellegrini, ktorý je aparátčik, ktorý vyrástol v Smere, ktorý je spolupáchateľom všetkých svinstiev, ktoré má na svedomí Fico a jeho partia, ktorá začala obchodná spoločnosť a tvrdia, že sú sociálna demokracia, alebo si osvojili, to je tých 250 slov. Bla, bla, bla. Tam sú alebo ľudia, ktorí rafinovane narábajú s mocou, áno, lebo Fico nie je hlupák. Určite. Ani Pellegrini nie je hlupák. To oni šikovne narábajú s mocou. A potom sú tam takí tí jednoduchší, aby som bol zase obraznejší, typu Eštok, typu Kerry, ktorí skrátka sa tvária, že tomu veria, ale ktorí z toho majú istý druh prospechu, pretože inak pochybujem, že by sa hodili na niečo užitočnejšie a že by sa lepšie uživili v živote ako takíto príživníci na tejto falošnej, okay, falošnej ideológii. Okay. Okay. Môže Pellegriniho ohroziť napríklad Andrej Danko, ktorý teda v začiatku roka teda v X rozhovoroch aj tu u nás na neho teda útočil takými rôznymi podprahovými narážkami? Alebo napríklad kandidát Harabin, ktorý o ňom hovorí, že je teda ďalší americký agent rovnaký ako Kiska. Ohrozuje, teda a Korčok. Danko ohrozuje predovšetkým sám seba. A čím viac bude hovoriť, tým menej bude ohrozovať kohokoľvek iného, lebo už sa ťažko nájde niekto, kto by ho bral vážne. Do veľkej miery sa to týka aj Harabína, samozrejme, ktorý už niekoľkokrát vyhral voľby a neviem, prečo nie je prezidentom. To je neseriózne, toto je čudná demokracia. A ja si myslím, že teraz opäť vyhrá on. Ja držím mu strašne palce, pretože konečne by tam bol niekto, kto tam patrí pre... Bola by diktatúra práva a ústavy. Hej, to je niečo. No dobre, ale toto je tá humorná stránka veci, samozrejme. Ani jeden, ani druhý nemá žiadnu šancu. No ale teraz si zoberme chvíľku seriózne týchto dvoch kandidátov, lebo prieskumy verejnej mienky to naznačujú. Dobre. Tak jediný, kto je na to pripravený, povedzme si ešte takto. Čo je hlavnou úlohou prezidenta našej krajinky? Áno. Predovšetkým byť dobrým a schopným veľvyslancom v zahraničí. To je čiže dominantné. Prezident je podľa vás taký najvyšší veľvyslanec? No, to je jedna z jeho úloh, tá najdôležitejšia. Menej dôležitá je už potom, že menuje sudcov a profesorov a tak. A potom je istý politický vplyv, ale ústavne, zoberte si ústavu, skratka je to tak, ako hovorím. No a teraz, kto z týchto má predpoklady byť užitočný pre Slovensko? No, je mi ľúto, ale iný z týchto kandidátov, my môžeme vždy voliť iba to, čo je na pulte, iba to, čo je v ponuke. Z týchto kandidátov je jedno... Hovorí Danko, byle máte 4 chleby, ale zoberete si vždy iba jeden. No, ja šokujete, ako ovládate tohto filozofa, tohto milovníka. Som niečo ako znalec. Výložiek a žužovej, ktorú by boskával po celom tele. To je neuveriteľné. Máte ho? No dobre, nebudem to rozvíjať ďalej. No skrátka, jediný, kto splňa základné podmienky, je Korčok, ako bez pochyby, ktorý je známy diplomat a autorita i pre zahraničie, a ktorý
bol dobrým ministrom aj tu. Také tie podpásovky, že sa niekomu strkal do zadku a tomu aj tomu a bol podržtaška kohokoľvek. On predovšetkým robil službu pre túto krajinu. Korčok nikdy neuhol z koncepcie zahraničnej politiky. To je strašne dôležité. Vždy dominovala Európska únia, dominovalo NATO a dominovali susedia. Vždy. Aj čo sa týka Maďarska, viete, to je úžasné povedať si, že jeden pokrytec s druhým pokrytcom, že my máme najlepšie vzťahy ako kedykoľvek, pretože to, čo nás rozdeľuje, odložme. A to, čo nás spája, no poďme budovať. Mosty cez Ipeľ, super. Proti Európskej únii, čo je absurdné však. No, takže bolo by zaujímavé, keby povedal ale nahlas. A keby aj nahlas povedal napríklad Orbán, že trošku uletel s tým, keď hovoril o trhnutých krajinách. A že už nikdy v živote nevysloví slovo Felvídek. A ja sa čudujem napríklad aj bývalému prezidentovi Kiskovi, že bol na zasadnutiach takýchto. Felvídek tam, prečo nevstal a neodišiel a nepovedal, prepáčte, ja som tu za Slovensko, zdá sa, že to je o niečom inom. Tu nemám čo robiť. Keď budeme znovu hovoriť o Slovensku, rád prídem, dovidenia. To je jednoduché, nie je to ani vulgárne, nie je to ani, proste je to normálna reakcia. Čiže toto si jednoducho, a to sme odložili. Lebo aby sme mali dobré vzťahy. No my inak máme zlé vzťahy, ale to, čo robí tieto vzťahy zlými, dajme na bok a bavme sa o tých dobrých. No to je čo za filozofia. Keď odložíte problém, on rastie. Problémy treba vyriešiť, položiť ich na stôl a potom treba mať dobré vzťahy. OK, dobre, ale no. Čo je teda zlé na Pellegrinim, ktorý naozaj bol vo všetkých významných štátnych funkciách, štátny tajomník, minister, predseda parlamentu, predseda vlády. Čo sa týka dôvery občanov, je najdôveryhodnejším politikom už zo pár, dajme tomu, mesiacov, rokov. Čo mu chýba? Je reprezentatívny v úvodzovkách, tak ako mu stúpla teda aj jeho popularita, keď bol premiérom. Čo by jemu chýbalo? Chyba mu predovšetkým. Rád sa fotí so svetovými štátnikmi, takže... Nech ide do modelingu. Ale keď si zle zapnete košelu, ten prvý lombík... Ten Dzurindovský. No to nie je Dzurindovský, to je stará múdrosť, áno. Už vám to nevyjde. On je produkt Roberta Fica. Tam vyrástol. Tam ho poslušne zastupoval všetky funkcie. Zas môžeme povedať, že Michal Kováč bol produkt Vladimíra Mečiara a tiež sa mu zoprel. Ale nie, to nie je celkom tak. To nie je pravda. Michal Kováč bol VPN. Prepáčte, akého Mečiara? Tak to bol aj Mečiar svojho času vybratý, nie? No vybrali ho VPN, ale to už nech si Gál so Zajacom riešia toto. Prosím, nepoďme do tejto. Môžeme aj do tej. Ja s tým nemám problém. Mám dokonca súd konečne 14. marca s týmito podvodníkmi a luhármi, ale okej. Čiže od začiatku je v tejto obchodnej spoločnosti, ktorá prerástla do zločineckej organizácie, definitívne, je tam Pellegrini, spolupáchateľ všetkého. A okrem toho, keď len osobnostne si pozrieme na jeho papalášizmus, zobrať si špeciál, aby išiel na operetu do Berlína a tvrdiť, že tým podporuje slovenskú kultúru, no to je, hádam, zlý vtip. Nie? To by mu mali dať k náhrade. A to urobil ako tzv. Predseda vlády. Vždy tam bol z vôle Fica. A raz, ako som už spomenul, už to nebudem opakovať, že sa stal ikonou slušnosti, keď po všetkých týchto demonstráciách, kde 10 tisíce ľudí dni a týždne možno kričali, dosť bolo Fica, chceme zmenu, predčasné voľby, sa stalo toto. Rozumiete? Toto je Pellegrini. On sám ako osobnosť, ako on nemá žiadnu váhu. To je nula. To je jeden pokrytecký produkt smerácky. Rozumiete, ktorý, však si zoberte si tieto posledné príbehy len nakopované. Keď niekto odíde z miesta činu, keď zbúral semafor tam náš kapitán Judr Výložka, no tak ako tak musí vyvodiť politickú zodpovednosť. A teraz už nemusí. Už je ticho, lebo už nie. Viete, ako napríklad. Čo s tým?
Keď teraz začína, tam rokuje so Žilinkom o tom, že treba nejaké zmeny, no ale to je produkt tohto zoskupenia, tento takzvaný trestný zákon a trestný poriadok. Však to je, a ide sa opravovať hneď po predložení, ale neprejde normálnym pripomienkovým konaním, ale demagogicky vykrikujú všetci, že to nahradí doba, čas strávený nezmyselnou diskusiou v parlamente. Namiesto toho, aby sa tomu venovalo aspoň 200-300 odborníkov, ktorí by tomu asi na stovke inštitúcií povedali svoje pripomienky. A potom by sa o tom ďalej rokovalo, potom by sa to... Nie. Oni to rýchlo potrebujú, viete? Túto samoamnestiu. Myslíte si, že ľuďom, ako ich voličom, tým, ktorí tam nechodia na protesty, že to takéto niečo vadí? Keď sa hovorí napríklad o tom, že krádež od 700 do 35 tisíc by bola teda malý nejaký skutok, ktorý by sa vyriešil podmienkou? To ja neviem, či im to vadí. A preto ja si myslím... Ale to musí vadiť každému, nie? Či? Logicky. Len oni to nevedia. Však oni to tým ľuďom nevysvetlili. A keď to vysvetľuje pani prezidentka, alebo keď to vysvetľuje nejaký poslanec, ktorý argumentuje veľmi konkrétnymi argumentami, presne v tomto zmysle, ako hovoríte vy, tak oni to sú klebety a to nie je pravda a podobné hlúposti. Tí ľudia to nevedia. Tí ľudia sú podvedení. A preto ja si myslím, že na čase, aby boli predčasné voľby. Myslím to veľmi vážne tentokrát. Ak bol dobrý dôvod, konflikt Sulíka s Matovičom na predčasné voľby, nemusíme to rozoberať bližšie, no tak teraz je 10-násobne väčší dôvod na predčasné voľby ako kedykoľvek predtým, pretože sa vychyľujeme v tom najdôležitejšom zahraničnej politike. To sa za 31 rokov ešte nestalo. Aby nás niekto dostal až takto na okraj priepasti realizácie našej zahraničnej politiky. No len to by vám... To tu ešte nebolo. Okay, len to by vám kontrovali, že oni chcú mať tú zahraničnú politiku suverénnu, že sa nepoklonkovať Bruselu a Washingtonu a že od nikiaľ neodchádzajú, ako Fico rád hovorí. To hovoria, ale je dôležité nie len to, čo politik hovorí, to, čo koná. To je veľmi dôležité. A v momente, ako sú protidodávkam zbraní na Ukrajinu, čo je náš vitálny záujem, aby Ukrajina zvíťazila. Pretože to hovorili predtým, to hovorili stále. No a čo teraz ako? Že s tým ich ľudia zvolili, že nie je to, že no, by otočili v priebehu. To si nemyslím, že toto bol práve ten moment. Ľuďom nasľubovali, neviem aké dôchodky a neviem čo všetko, čo samozrejme nebudú môcť splniť bez toho, aby zrujnovali túto krajinu. Ale vráťme sa k tomuto, pretože ak prestane platiť medzinárodné právo, ak bude možné silovým spôsobom meniť hranice v Európe, tak stred Európy je veľmi ohrozený práve Rusmi. To sa jednoducho nesmie stať. Rusi nesmú vyhrať v tom zmysle, že Ukrajina nebude nezávislá. Toto celý demokratický svet nesmie pripustiť. Okrem Fica a Orbána, ktorí by to ale mali naozaj vysvetliť a nie nezmyslami. Fico sa tu hrá nejakého generála, vojnového stratéga. Toto nemá vojenské riešenie. Tento neviem, čo bol na vojne, možno desiatník, možno podnadpraporčík, neviem proste. On tu hovorí o vojnovej stratégii, ako keby možno 150 generálov a politikov svetových a európskych sa nezamýšľalo nad tým, neanalyzovalo, tak on tu trepe takéto populistické táraniny, že to nemá vojenské riešenie. Dobre, no, ale tak nech stiahne vojsko Putin. Iná možnosť tu nie je. Ten, kto vojnu začal, ju musí skončiť tým, že bude rešpektovať medzinárodné právo. A sme pri tom, ak ho nebude rešpektovať na Ukrajine, aká je záruka, že bude rešpektované pre iné krajiny? Preto sa to nesmie stať. To je náš záujem. A všetci, ktorí hovoria, že no tak nech si Ukrajina... No to je lož a to je podvod práve. Oni tým ľuďom toto nepovedia. Ani tým svojim voličom. A týmto treba asi povedať a znovu zdôrazňovať. Prečo je to náš záujem, nie záujem Ukrajiny. Predovšetkým nám musí na tom záležať, aby nebolo silou možné zmeniť hranice. Veď to je absurdné, že títo ľudia jednoducho len kvôli moci, alebo to sú tí,
tá kategória, ktorí vedia, o čo ide, a potom tá kategória tých hlúpejších, to som už tiež spomenul, nebudem ich opakovať imená, ktorí z toho majú skrátka istý profit. OK. Čo hovoríte na výkon opozície? Vyzerá to, že v parlamente teda ťahajú za jeden povraz, čo sa týka protestov. Tam sú tri strany, KDH už zvažuje, viete, teda odchod z týchto protestov, aby sa to nezvrhlo v podporu Korčoka. Nie je to také zvláštne, že tie protesty by mali predsa len, ale vyústiť, je to, viete, smutné. Niečo, že ono by to bola ako keby taká, ja len, nie že by som tomu takto verejne išiel fandiť, ale keď teda sa pretlačí ten nový trestný zákon, nový trestný poriadok, zruší sa špeciálna prokuratúra, tak vlastne aký budú mať výsledok? Veď oni potrebujú to momentum z tých protestov vlastne ešte posunúť do prezidentských volieb. Ešte možno sa jednu poznámku vrátim k tomu, čo sme hovorili. Fico asi 10 rokov, 7 krát celkovo blokoval zrušenie Mečiarových amnestií. Dnes vidíme prečo. Pretože on sám ich potrebuje, tieto samoamnestie. Jedna rovina. A druhá, a to sme sa bavili o jednote, že neboli jednotní vo vláde, lebo každý tam chcel to, tam chcel, každý chcel možno niečo iné a sú rozdielni, ideologicky, filozoficky, akokoľvek, povedzme. Aj keď je to katastrofa, pretože táto vláda nemala padnúť a je lepšie 150 Sulíkov a Matovičov jedného v rade ako jeden Fico. Je menej nebezpečné pre túto krajinu. Bohužiaľ, ak sú iba tieto dve možnosti, tak nie je o čom váhať. Teraz v opozícii ja som šokovaný, že znovu sa tu začínajú deliť, hoci všetky musí byť jasné, že sa tu buduje ďalší izmus. A tak ako my sme boli v 89., ako keby ja som bol povedal vtedy, no tak na tribúnu nepôjdu zástupcovia ľudových milícií, pretože to bol orgán taký a taký. Nepôjdu zástupcovia EŠTB, ktorí by povedali, že sú s nami, lebo to bolo ešte... No kam by sme dospeli? A to tam aj boli ľudové milície a EŠTBáci na tribúne? Samozrejme. Aha, prebažte, no prišli a povedali, ja som ľudové milície, pridávame sa, všetci sa pridávali. Cirkvi, robotníci, tak cirkvi asi chápem, ale okej. Okay. No nie, všetci prišli takto. Dokonca prišli, ja som, tam bol taký, áno, ja som štátna polícia, tajná, hambím sa, som taký. Tam ako ľudia sa oslobodzovali od toho, viete. No a teraz odrazu v opozícii, všetci sú proti tomuto. Ale teraz si myslím, no čo keby ono, to je neakceptovateľné, neprípustné a ja sa im čudujem, ich politickej krátkozrakosti, pretože teraz je tu jediný nepriateľ a to je ten, ktorý chce rozmontovať právny systém tejto krajiny a nastoliť tu ďalší izmus svojimi mafistickými prístupmi štvrtý krát. A všetci sú proti. Ok, ale nie je to z ich strany proste prezieravé? Richard Sulík, keď tu sedel, tak on hovoril, že tie protesty ukazujú, že oni nechcú, lebo keď zase, dajme tomu, že by sa to podarilo, že by to porazili a zase by tam v tom musel hrať nejakú úlohu Igor Matovič, takže by to zase nefungovalo, že tak ukazujú to, že... Tak nehodíde Sulík. Ako aj s Matovičom. Mne to je jedno. Rozumiem, ja nezastupujem a nikoho som pred voľbami nepodporoval. Nikdy. Áno, už vyše 20 rokov. Ale toto, čo to vôbec je za názor toto? Že znovu by to bolo, musel by vyhrať voľby, alebo mať nejaké relevantné číslo vo voľbách, jeden aj druhý. A to nikto nevie zatiaľ. Áno. A keď ich bude mať, tak znovu sme pri tom, teda realite, že si poviem, no tak až potiaľ to sme schopní ísť spolu a tu sa budeme deliť. Ako takto v politike chodí. Ale to je veľmi nezrelý výrok. Nechcem byť zlý na Sulíka, ak toto povedal niečo takéto, že to je nezmysel. Ale Sulík aj povedal, že, a to bol minister, že Rusko už nikdy sa nevzdá Ukrajiny. Krymu. Krymu, pardon. Krymu, prepáčte. To je nepripustné takto rozmýšľať. Situácia je živá v politike, ona sa mení. Momentálne je tu obrovské nebezpečenstvo, že sa príjme zásadný zákon, ktorý urobí veľkú trhlinu v tej našej demokratickej lodi, ktorá pláva k svojmu cieľu. A je treba tomu zabrániť. A každý, kto vie zdvihnúť hlas proti tomu, alebo za to, aby sa to nestalo, no tak musí to povedať. A nepovedal, to ty nie, lebo ty si bol, no to je, ja tomuto prestávam rozumieť, je to obrovská nezodpovednosť a to ani neviem, že aj KDH takto uvažuje, že to by mohla byť aj podpora. A čo to je za nezmysel? Naviac si myslím, že toto oni nie KDH je... KDH asi
si chce nejakým spôsobom robiť svoju politiku, očividne. Nech si ju robí. Ale nech si ju robí. Viem, že zablokovali LGBT rečníkov na týchto protestoch. Keď sa bude robiť politika, viete, ale tuto je situácia veľmi jednoznačná. Tu sú dva tábory, táto krajina je prasknutá. A tu je dobro a zlo, tu je jeden a druhý breh. No a teraz deliť sa môžu začať, keď už to bude komfortne možné. Viete, keď už si povedia, no ten bude vľavo, ten bude vpravo, ten bude viac kresťanský, ale toto nie je ten problém. Tu je problém, či vôbec bude taká situácia, že sa budú môcť takto slobodne deliť, keď sa vytvorí takýto autokratický režim, ako sa rysuje. Že tu budú znovu naši ľudia. Že znovu sa Fico nasťahuje Adam Bašternákovi za neprimerané nájomné. A znovu budú miznúť Vietnamci z tejto republiky a podobne. No proste, toto je vážna vec. A znovu sa odkloníme, a to sa vraciam k tomu pôvodnému, od nášho zásadného smerovania. Takže ja to vidím jednoznačne, že tu nie je čas teraz na to, aby sa hrali na piesku ako malí chlapci, keď je tu ohrozenie číslo jeden pre všetkých. Nebude piesok, nebudú sa môcť hrať. No tak vidíte, no. Že jedného tam teda nepozvali, druhý zvažuje odchod a... Že ešte aj v takejto situácii, a to máme tú situáciu my dookola stále, bavili sme sa o tom pred rozhovorom, keď sa mal spojiť teda Za ľudí, PS a Spolu do nejakej predvolebnej koalície, nakoniec Kiska zostal mimo, tie voľby nevyhrali, vyhral Matovič. Čiže... Áno, všetko je o detailoch, viete. My vlastne netušíme dnes, keď ste spomenuli Kisku, na čomu bola táto strana, ktorú potom opustil a verejne vyhlásil, že bude podporovať inú stranu. A že títo, čo ich pozbieral z každého rohu, sa potom tak rozdelili do iných strán, mnohí odišli z politiky. On odišiel do civilného života, čo je volebný podvod, lebo, ako som už povedal, keď niekto si požičia dôveru, musí ju splatiť. Keď nie, tak je to odsúdenia hodné. No ale dobre, nevenujme sa mu, ale to je to. Že vtedy tiež Matoviča nepozvali na obed, ak si spomínate. Na čo? Len my to urobíme a už si delili funkcie a potom Matovič vyhral voľby. Ale... No ide, to ukazuje to na ten fakt, že čokoľvek sa deje, tak vlastne ja neviem, ako to bolo za čas SDK, že či všetci naozaj prehltli tú slinu a kusli si do jazyka. Prečo to tí politici dnes nevedia? Lebo sú nezrelí. Lebo sú nepripravení. Lebo sú egoistickí. Lebo sú malicherní. A vtedy neboli politici takíto? Menej. No, to sú fakty. Musíte mať nejaké ego. Keď chcete ísť do politiky, no to tak áno, asi musíte. Ale ego, musíme mať nejaké poradie. Že je tu krajina, potom je nejaká tá strana a potom som ja. Viete, to je ako... Je také, to myslím, nejaký teoretik napísal o umení, že človek by mal pestovať umenie v sebe, nie seba v umení. Že to ego nesmie prerásť samotný zmysel. Prečo som politikom? Preto, aby som bol slávny? Sú takí, bohužiaľ. Nebudem opäť menovať, sa ukázali, vznikli, odišli a teraz už sú takzvané celebrity, môžu sa vyskytnúť v smotánkach. Ale keď robím niečo pre vec, tak to musí byť prvoradé a ego je až na tej poradí niekde ďaleko. A keď to neviem urobiť, nemám tam čo robiť. To znamená, že som nepripravený, to znamená, že som malicherný a malichernosť zničila už veľa veľkých myšlienok a vecí. A vidíte dnes na scéne, dajme tomu na tej opozičnej, alebo aj kľudne na tej koaličnej nejakého zrelého politika? Je niekto taký, koho vy... Pozrite sa, alternatíva nie je ideálna. Nie je tam nejaká mohutná osobnosť, ale možno ju ani netreba. Možno by stačilo, keby si títo, ktorí tam už sú a pravdepodobne ešte nejakí vzniknú na tom demokratickom brehu, bo ako som povedal, cez našu malú krajinu tečie mohutná rieka, ktorá nás rozdeľuje na demokratických a menej demokratických, ktorí čakajú akúsi spásu od týchto falošných vodcov. Takže ja si myslím, že keď si to každý uvedomí, že to môže byť tým, ktorý dokáže vytvoriť takú situáciu na základe nejakého spoločného cieľa, ktorý porazí týchto mesiášov, týchto populistov, týchto autokratov, ktorým ide predovšetkým o moc. Čiže
dúfam, že niečo také sa podarí a treba na to apelovať. Aj na to KDH, aj na zvyšok týchto Slobody a Solidarity, alebo Oľano a všetkých, ktorí tam sú, že aby sa spamätali, že to, čo majú spoločné, no nech sa za to postavia. A v momente, keď zistia, že majú rozdielne názory na čokoľvek, potom už v politike, keď pominie táto základná hrozba, no nech sa delia, veď to je správne. To sme chceli, aby sme boli rozdielni v tom 89. Ale nie rozdielni v tom, že budeme kopať sami za seba a doplatíme na to všetci. Toto nie je rozumná politika. Pán Kňažko, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči. My sme to už čiastočne povedali, že v čom je vlastne rozdielnosť a v čom je jednota. Často spontánne na tých námestiach 89. ľudia začali kričať, v jednote je sila, v jednote je sila. To hovorili aj komunisti. Ale to bola falošná jednota, to bola pokrytecká, predstieraná jednota. My sme chceli, aby sme boli rozdielne, aby každý mohol mať svoje názory, svoje politické začlenenie, aby skrátka sme boli individuality, aby sa z tých jednotných pracujúcich stali občania, každý so svojím názorom a so svojou občianskou hodnotou. Ale keď raz je tu verejná hrozba, že o toto všetko môžeme prísť, tak tá jednota má zmysel. A dnes je tá chvíľa, že buďme jednotní za to, aby sme slobodne mohli byť rozdielni. To je veľmi dôležité. Ďakujem. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem, Majo.